potravín asi nie sú úplne tak, aké mali byť. Údajne teraz zvažujete nejaké opatrenia, ako proti tomu zakročiť, ako možno nastaviť ceny tak, aby boli také, ako majú byť? Pán redaktor, v oblasti poľnohospodárskej a potravinovej politiky treba urobiť niekoľko zásadných systémových krokov. Jeden zo systémových krokov je aj otázka vývoja cien a otázka, akým spôsobom sa poľnohospodárske produkty realizujú na obchodoch alebo v obchodoch Slovenskej republiky. Pokiaľ hovoríme o realizácii cez obchodné reťazce, je potrebné urobiť niektoré legislatívne zmeny a hlavne nastaviť systém, aby sme sa dostali k tomu, kde sa robí najväčšia marža a kde vlastne dochádza k tomu neopodstatnenému navýšeniu pre konečného spotrebiteľa v rámci ceny potravín. Preto sme došli aj s tézou, že bude existovať cenová rada, ale k týmto krokom sa postupne dopracovávame a predpokladám, že v najbližších týždňoch by tá cenová rada mala aj vzniknúť. To znamená, že by nejako kontrolovala, že kde tie ceny ako vznikajú, či tie marže sú primerané a niečo v tomto duchu? Do cenovej rady chceme prizvať všetkých, ktorí sú zaradení v tom článku, ako sa tvorí tá cena. To znamená prvovýrobcov, prepravcov, distribútorov, spracovateľov na potravinovú formu a samozrejme zástupcov obchodníkov. Od nich budeme požadovať, aby sme spolu analyzovali tieto rozdiely, ktoré vznikajú a zároveň, aby sme aj hovorili, čo sa týka otázky kvality potravín a ako zvýšiť podiel slovenských potravín, lebo tento fenomén je takisto dôležitý. Takže pokiaľ pristúpia všetky články k tejto dohode, myslím si, že bude férová a postup celý bude férový. Pokiaľ niekto nebude chcieť v tejto oblasti spolupracovať, sám na seba upozorňuje, že asi u neho treba hľadať ten problém. Čiže asi takto vnímať aj tú kritiku obchodníkov, že sa obávajú toho, že práve oni na to doplatia, keďže dlhodobo vlastne aj výrobcovia hovoria o tom, že práve na obchode sú najväčšie marže a tam je najväčší problém. Môže to vizuálne takto vyzerať. Chcel by som ale podotknúť, že vzhľadom na to, že na Slovensku existuje 16 obchodných reťazcov, nie všetky sa správajú rovnako. Sú, myslím si, v celku férové obchodné reťazce a sú reťazce, s ktorými budeme musieť určite intenzívnejšie pracovať a možno ktorých sa aj tá kritika ohľadne cien veľmi výrazne dotkne. Posledná vec, minulosti bol problém tej cenovej rady, že nemala v podstate nejaké veľmi prostriedky na to, ako tlačiť na tieto záležitosti, nejaké pokuty alebo a tak ďalej. V tomto smere uvažujete o nejakej zmene? Našim cieľom nie je dávať pokuty, našim cieľom je zverejňovať tých, ktorí používajú nekalé praktiky pri cenotvorbe a bude na zákazníkovi, koho si vyberie, s vedomím, že bude mať dostatočnú informáciu zo strany Ministerstva pôdohospodárstva, zo strany vlády Slovenskej republiky, kto sa správa seriózne na trhu a kto zneužíva dominantné postavenie. Čiže možno taký na záver odkaz pre spotrebiteľa, kedy možno aj teda očakávať, že pod týmto tlakom by sa mohli nejako napraviť vzťahy, možno napraviť ceny. Je to otázka týždňov, mesiacov, rokov? Určite by to malo už fungovať v druhom pôroku. OK, ďakujem pekne.